Ahojte, volám sa Matúš Jozef Dudáš, mám 15 rokov a venujem sa bežeckému lyžovaniu. Ešte pred rokom som nepatril medzi najlepších, ale začal som na sebe viac pracovať, makať a trénujem častejšie a vidím veľký progres. Momentálne trénujem 5 až 6 krát do týždňa, v lete beh, bicykel, koleskové lyže a v zime bežky. Snažím sa neustále zlepšovať a posúvať svoje limity. Medzi moje najväčšie úspechy patrí druhé miesto na majstrovstvách Slovenska v behu na koleskových lyžiach a moje prvé 3 pódiové umiestnenia v tejto sezóne. Mojím cieľom je dosahovať ešte lepšie výsledky a raz sa presadiť aj na vyššej úrovni. Podpora z fondu by mi veľmi pomohla, hlavne na tréningové vybavenie a sústredenia a dopravu na tréning, ktoré sú pre môj ďalší rast veľmi dôležité. Verím, že keď človek maká a nevzdáva sa, výsledky prídu, a ja som pripravený na sebe pracovať ďalej. Ďakujem za každú podporu.